Nastavenie cien pre obchod. Po nastavení všeobecných nastavení obchodu môžeme uložiť ceny článkov, jednotlivých čísel a predplatného. Ak chcete ponúkať jednotlivé články, kliknite na obchod a potom na predaj článkov. Malé články sú kratšie ako jedna strana. Stredné články sú dlhé jednu stranu a veľké články sú dlhšie ako jedna strana. Články sú k dispozícii len na digitálny predaj. Nastavte ceny pre jednotlivé čísla buď pre celú skupinu titulov, alebo jednotlivo pre každé číslo. Ak to chcete urobiť, kliknite na položku Predaj jednotlivých čísel, vyberte požadované číslo pomocou ikony ceruzky a aktivujte tlačidlo Predaj jednotlivých čísel. Môžete predávať ceny za digitálne vydanie, tlačené vydanie vrátane digitálnej verzie a iba tlačené vydania. Keďže náklady na dopravu sa môžu líšiť, máte možnosť určiť rôzne ceny pre Európu alebo medzinárodné ceny pre tlačené vydania. Ak chcete predávať rôzne predplatné, vyberte možnosť predávať predplatné a aktivujte tlačidlo Aktivovať predplatné. Prepínač predvolené aktivujte len vtedy, ak má byť odber viditeľný pre všetkých používateľov. Aktivácia automatického obnovenia, ak chcete obnoviť predplatné prostredníctvom Smarticle po jeho vypršaní. Vyberte požadovaný typ predplatného a rozhodnite, či majú mať vaši čitatelia prístup ku všetkým archívnym vydaniam alebo len k vydaniam z obdobia predplatného. Potom určte dĺžku a názov predplatného, ako aj cenu. Upozorňujeme, že tlačené produkty môžu mať aj rozdielne ceny pre európsky a medzinárodný predaj. 2J Vysseldock Basic nastavení. Váš obchod je teraz k dispozícii pre nových čitateľov. Pred spustením prevádzky sa uistite, že je váš obchod prepnutý do režimu prevádzky v časti Všeobecné nastavenia.